Ak vám na obrazovkách chýbali Eňa Vacvalová, Milan Lasica či Olga Feldeková, mám pre vás dobrú správu. Už dnes večer ich uvidíme v relácii 7. Veľký potlesk, prosím. A je to tu. Partia skvelých glosátorov sa stretla po dlhšom čase. Toto sú zábery nakrútené iba pár minút pred vstupom do štúdia. Panuje tu dobrá nálada, Peňa kávičkuje, všetci si povedia zo pár vtipov, nasadia sa mikrofóny a ide sa na to. Štartujem záznam. Teším sa, samozrejme, že sa teším a aj teda na komentovanie toho, čo sa tu okolo nás deje, lebo je o čom naozaj, aj keď je to skôr smutné ako veselé, ale teším sa najmä na to, že sme sa opäť stretli, táto naša partia. Dnešná časť bude teda nabitá vtipnými poznámkami, tak ako vždy. Všetci sú oddychnutí, veď sa naozaj dlho nevideli. 4 mesiace. Čo ste zatiaľ robili? Tak sedeli sme doma a čakali sme, kedy nás zavolajú. Sa strašne tešíme, lebo tým, že vlastne sme sa ani vystúpenia neboli od marca, tuším, a toto bolo posledné v máji, tak ja som sa veľmi tešil. A vám to chýbalo, môžem sa takto spýtať? Chýbalo, ale ja dúfam, že to predovšetkým chýbalo televíznym divákom. Ale to sa nikdy nedozvieme. Tak samozrejme, že som rád, že tu vidím svojich kamarátov. Ale na druhej strane cítim trošku také riziko v tomto stretávaní sa, lebo ja si myslím, že ešte zďaleka nie je nič tako doriešené, čo sa týka korony. Erika Barkulová, televízia.